Do štúdia prijal pozvanie samozvaný rímsky cisár a Boh na zemi v jednej osobe, pán Julius Cezar. No. Ave Cezar. Tak pre začiatok ma kolegynka Erika poprosila, aby som sa v jej mene opýtala otázočku, a teda Julinko, čo je pravdy na tom, že ste sa pokúsili ovládnuť Egypt cez posteľ? To nie je vôbec pravda. To Egypt sa pokúsil ovládnuť Rím, ale kto by sa mu divil, ja keby som mal možnosť, tiež by som sa o seba pokúsil. Chlapi. Tak poďme k vážnym politickým témam. Stali ste sa lídrom Kresťanskej demokratickej strany. Nevyvoláva to vo vás vnútorné napätie, samozrejme narážam na problém kresťanstva. S kresťanmi som sa už raz vysporiadal, ako iste viete, a nevidím problém urobiť to znova. Rozumiem, stará známa klasika. Slovenské ZOO by vám možno boli povďačné, ale neobávate sa, že by napríklad Amnesty International alebo Európska únia mohli protestovať voči takýmto zákrokom? Na to sa ešte pozrú moji právnici, ale ja predpokladám, že v konečnom dôsledku im to zatajíme. Vidím, že v problematike slovenskej politiky ste sa už aklimatizovali. Tak ako vnímate svojich opozičných partnerov? Verím, že sú tam body, ktoré by vám mohli byť blízke. Napríklad problém homosexuality. Tak ja ako top osobnosť histórie ľudstva sa nezaujímam o to, čo chcú nejakí koaliční partneri, ale dajme tomu, že napríklad v otázke homosexuality by sme mohli byť kompatibilní. Vieme si predstaviť a želáme veľa šťastia v tomto bode. Stále nad vami visí kauza Alea Actaeus, a teda kocky sú hodené. Nemyslíte si, že váš gamblerský problém by mohol nepriaznivo ovplyvniť vašu povesť ako lídra strany a mohla by vás verejnosť teda nevnímať veľmi pozitívne? Nie, to sa neobávam. Práve naopak, ja som veľmi rád, že moja vášeň pre Človeče nehnevaj sa mi dopomohla zapísať sa do dejín. V kulároch sa taktiež povráva, že ste na nože so svojím verným priateľom Brutom. Čo je na tom pravdy? S Brutom vychádzame veľmi dobre, práve minule mi ukazoval svoju zbierku nožov a sú to skutočne precízne kúsky, takže myslím si, že médiá to opäť trochu prekrutili. Čiže sú to ostré vzťahy v priateľskej rovine, rozumiem. Pán Cezar, ako vidíte smerovanie Slovenskej republiky? Podľa mňa smeruje priamo do... Áno, ďakujem veľmi pekne. Všetci sme pochopili, kam smerujeme, bohužiaľ už veľmi dávno. Tak našim dnešným hosťom bol jeho cisárske veličenstvo Julius Cezar. Ďakujeme. A niekde mám aj záver a hneď vám ho poviem, len si ho nájdem. Diskusie sa mali zúčastniť aj pán slobodný podnikateľ Juraj Jánošik a súdruh Vladimír Ilič Lenin. Bohužiaľ, pán Juraj Jánošik sa zo zdravotných dôvodov musel ospravedlniť, momentálne je hospitalizovaný so silnými bolestiami pod rebrom. Súdruh Vladimír Ilič Lenin ešte stále rieši administratívne príťahy na Solnici, nepodarilo sa mu precliť jeho mauzoleum. Veríme, že v ďalších častiach našej zaujímavej relácie sa určite stretneme. Prajem príjemný deň, dovidopy.